Takže poďme si ho odchytiť. Opýtame sa ho. A ideme mu dať štátotvorné otázky. Áno. Presne, štátotvorné otázky. No dobrý deň, pán Sulík. Občanov-právny štát zakladá... Ďakujem, zdravím. Vy ste? Nie, on je osobný. On je len taký, on sa tu priplichtil. My sa chceme spýtať, že nedôvera občanov-právny štát zaklada právny titul alebo mandát poslancov štátnej moci? Mandát poslancov zakladajú voľby do Národnej rady. Jasne, ale keď občania nedôverujú štátnej moci, čo to znamená? Má to právo? Vidím tu troch. 80% občanov nedôveruje. Potrebujete štatistiku? Vláda zriadila komisiu. Pozrite, preto to sú voľby každé 4 roky, že vždy občania sa rozhodnú na novo a povedia, koho tam chcú mať. Ale keď ľudia nedôverujú štátnej moci, čo to znamená? Má to právne následky? Vždy nájdete niekoho, kto nedôveruje. Nie, nemá. Ale vždy nájdete niekoho, kto do štátnej moci nedôveruje. Pripomínam, za minulej vlády bolo 150 000 ľudí v uliciach napríklad. Ste asi zabudli. Jasné. Zaplatených. Preto sú tu voľby, raz za 4 roky volič povie, ja tam chcem mať týchto a týchto nechcem. Podľa vás tie voľby sú rovnoprávne, rovné? Áno. Takže keď má Zuzka Čaputová 700 000 eur na volebnú kampaň funkcie prezidenta, tak ona je rovná s nami. Ja neviem, čo má 700 000, ja neviem o tom, že je mala, neviem. Ale... A prečo ste predali Slovensko Európskej únii? Prosím? Právo nadvlády Ja som čo spravil? Európskej únie. Prosím pekne, ja som čo spravil? Predali ste Slovensko, ste schválili toto, dopustili ste to. Ja som predal Ale vy ste Slovensko. Ste súčasťou tohoto všetkého. Ste tam? No, pozrite, Robíte vy dávate normálne otázky, alebo sa ma pýtate takéto hlúposti. Aké som ja? Chytáte za slovíčka? Dobre viete, o čo ide? Prečo poľský prezident jednoducho povedal jasne, že on nebude Európsku úniu poslúchať, že a oni majú svoj štát a on nebude. Právo je nadradené. Povedzte mi moje... A však áno, od roku 2004. Od roku 2004, kedy ľudia rozhodli v referende vstúpiť do EÚ, tak je právo EÚ nadriadené. To tu platí takmer 20 rokov. Viete o tom, že predmet plnenia musí byť možný a dovolený? Viete Takže čo? svoje politické práva, právo voliť, kandidovať nemôžeme odovzdať platne. Nie, však voľte a kandidujte. Lebo základné ľudské právo, kde patria aj politické... Pán Sulík, základné ľudské práva, kde patria aj politické práva voliť, petičné práva, všetky tie sú neprerušiteľné, či nezrušiteľné, neodsúditeľné, no tak sa nedajú. Takže voľby do Európskej únie boli podvodom. Ďalej, predtým bola Vatikánska zmluva. Preto, lebo sme odozdávali svoje politické práva na Európsku úniu. Zákony Európskej únie majú prednosť pred našimi zákonmi. Ľudia to dobrovoľne v referende odozdajú. To je neplatné, lebo predmetom plnenia bolo niečo nedovolené. Každopádne voľba môžete ísť, kandidujte do volieb. V nerovných voľbách. Oslovte ľudí. Ja som povedal to isté. Mne sa to tiež nepáčilo, kadečo, tak som kandidoval do volieb. Nezabúdajte, prosím vás pekne. Vláda 2010 padla preto, lebo ja som odmietol, aby išla 1 000 000 eur slovenských daňovníkov do Grécka. Ja som to odmietol. Ja som odmietol také vláde byť. Takže opatrne s tým, čo na mňa... Pán Sulík, takto, dávame otázky. Viete, o čo ide? Podľa vás... Ako ste boli vtedy, keď bol ten 1 000 000 eur, tak teraz si myslím, že tých miliard je viacej, ktoré majú ostatní ľudia. A ideme dole vodou. Ideme dolu kopcom a vidíte to všetci a vidia to tí obyčajní občania. Áno, nikdy nie je nič ideálne. Vás chcú odvolať, proste nás do decembra uzavrieť. Snažia sa o to. Uvidíme, ako dopadne. Majte sa. Ale podľa vás sú to rovné voľby?